Tak dnes je sobota 6. decembra a je momentálne 8:23. Idem vlakom teraz do mesta Barcelona. Trvať to bude, vlak ide 9:15 a trvá to bude 5 hodín 55 minút, takže 15:10 by som tam mal byť. Toto je môj vlak. Ako tieto vozne vypadajú, aspoň pozrieme. To sú 4 sedadlá, ešte pôjdem ďalej. Tam je reštauračný vozeň, ale aspoň si pozrieme, ako to vypadá. Aha, takže máme prvú triedu. A to budú pohodlnejšie sedenie ako v tej štvorke. OK. Takže toto by malo byť moje 1A, 3A mám. 2A, 3A. Paráda. Dosť miesta aj na nohy. Ešte sa idem pozrieť vonku, či to je naozaj 11 vozeň. A tu je 11, dobre. Tak som prišiel do Barcelony. Teraz je 15:10. Veľká stanica. Tu sa ide aj na letisko. No a mám 25 minút do môjho bytu, ktorá mi našla škola. Tak idem pešo, lebo mám dosť času. Je 19 stupňov, takže teplo. Tak som už tu s Montaner 178 a teraz je 15:49, takže idem vlastne dlhšie, ako to tam ukazoval. Som išiel veľmi pomaly, takže 40 minút. Takže toto je ono, 178. 7. decembra je už koľko, asi 10 hodín, 10:30 a kúpil som si túto výlet, tu sú 2 voľné dni, teraz pondelok 8. voľno, takže som si kúpil na 48 hodín a momentálne sme tu a zoberiem zelenú trasu a zajtra by som zobral oranžovú trasu. Barcelona je dosť veľká, takže 2 dní mám na to, aby som to prešiel. Tak je 1 hodina a prišiel som k tejto rímsko-katolíckej bazílike Sagrada Familia v Barcelone a píšu tu, je masívna rímsko-katolícka bazílika Barcelony, ktorá je vo výstavbe už od roku 1882. Sagrada Familia je najväčší nedokončený katolícky kostol na svete s výškou 138 metrov. Že jej predpokladané dokončenie bolo stanovené na rok 2026. Pri príležitosti 100. výročia smrti architekta tohto chrámu Antonia
Antonia Gaudiho. Ale že generálny riaditeľ projektu vidí, že dátum ukončenia prác môže byť v roku 2030, 2035 alebo 2040. Tu je aj veľká rada, ľudia chcú vstúpiť dnu. Tento dom sa volá Dom Batlló Gaudí a budova známa ako Casa Batlló bola pôvodne postavená Gaudí učiteľom Salas Cortésom v roku 1877 a rodina Batlló mimochodom v Barcelone veľmi dobre známa, ju kúpila až neskôr v roku 1900. Veľké je toto mesto Barcelona. Dnes len stíham tú zelenú trasu, zajtra pôjdem tú oranžovú. Zdravím všetkých, dnes je už 8. decembra, dnes je tu sviatok, pondelok a je 10:18, 15 stupňov, má to výjsť na 19 a včera som tu vystúpil na 10, som išiel zelenou a dnes idem oranžovú trasu chcem ísť dnes. Teraz sme na olympijskom štadióne.
To je železničná stanica. Tu som prišiel z Alicante na túto stanicu. Na futbalový štadión Barcelony. Teraz prichádzame na futbalový štadión Barcelony. Dnes je 19. decembra. Toto je posledný deň v škole. To je naša trieda a rozdávame si darčeky. James je zo Spojených štátov. De nada. Mini z Japonska. A naša učiteľka. Takže dnes je posledný deň, budú 3 týždne prázdniny. Ana je z Ruska. Buena también. Es que fuera ha quedado iluminado. Okay. ¿Ves? Porque te da la luz en la cabeza. Okay. Pero... Sí, dale. Hazlo con la cámara buena. Cámara muy buena. Я всегда знал, что режиссер камеры всегда хорошо. Cámara buena. ¿A 10? ¿Por 10 segundos? Sí, o 5, ¿no? Igual. Sí. Mucho mejor. Venga, yo puedo contigo aquí, Paul. Okay, okay. Ты сразу две скинь.